preto kľakám na kolená pred Otcom, po ktorom sa volá každá rodina na nebi aj na zemi, aby vám, podľa bohatstva svojej slávy, dal skrze svojho ducha mocne zosilnieť na vnútornom človeku. Aby Kristus prebýval vierou vo vašich srdciach a vy, zakorenení a založení v láske, aby ste mohli so všetkými svätými vystihnúť, aká je to šírka a dĺžka, výška a hĺbka, a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje všetko poznanie, aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Modlíme sa, aby sme dokázali milovať Boha pre Neho samotného, nielen preto, že pre nás stále niečo robí. Modlíme sa, aby sme denne cvičili a budovali svoje duchovné svaly nášho vnútorného človeka. Modlíme sa, aby sme túžili a boli naplnení Božou láskou a plnosťou, nech sú na našich životoch fyzicky viditeľné. Modlíme sa za podnikateľov, živnostníkov, farmárov, za ich prácu a múdre východiská pri riešení existenčných problémov. Modlíme sa za všetky pandémiou ohrozené skupiny ľudí. Prosme úprimne, aby sme nikdy neprestali padať na kolená pred Božou tvárou a oslavovali Pána z plných pľúc. Amen.